Si verný sebe alebo svojmu starému ja? Väčšina ľudí si myslí, že je verná sebe. Robia rozhodnutia, ktoré im dávajú zmysel. Zostávajú v tom, čo poznajú. Držia si svoje hodnoty, svoje princípy, svoju tvár. Ale dnes sa ťa chcem spýtať otázku, ktorá odhalí pravdu. Si verný sebe alebo si verný svojmu starému ja? Možno teraz nevidíš to, čo ja, ale je v tom obrovský rozdiel. Byť verný sebe znamená byť verný pravde, ktorou si dnes. Nie včera, nie pred 5 rokmi, ale dnes. Väčšina ľudí v skutočnosti je len verná verzii seba, ktorú si vytvorili dávno a ktorú už dávno prerástli. Verzii, ktorá im slúžila pred niekoľkými rokmi. Ale táto verzia im dnes bráni posunúť sa ďalej. Prečo to robíme? Pretože nás naučili, že dôslednosť rovná sa česť. Že keď si niečo raz povieme, mali by sme to dodržať. Že keď sme niečo vybudovali, nemali by sme to len tak zahodiť. Ale čo ak to, čo si vybudoval, už nie si ty? Čo ak verzia teba, ktorá niečo vytvorila, už prestala byť pravdivá? Ja som si tým sám prešiel. Mal som identity, ktoré ma dostali ďaleko. Vydolovali zo mňa maximum. Prinesli mi úspech, vplyv, uznanie. Ale prišiel moment, kedy som cítil, že to už nie som ja. Že ak to nepustím, zradím svoju dušu v mene vernosti svojmu starému ja. A to bola jedna z najväčších životných lekcií, ktoré som mohol dostať. Pravá vernosť sebe nie je o tom, že zotrváš v tom, čo si kedysi povedal. Je to o tom, že máš odvahu priznať si, že sa meníš, že rastieš, že to, čo ti kedysi slúžilo, ťa dnes drží. A tu prichádza ten najväčší zlom. Si ochotný pustiť svoje staré ja, aj keď ti prinieslo úspech, stabilitu a rešpekt? Pretože ak nie, zostaneš jeho otrokom. A môžeš to nazývať stabilita, ale v skutočnosti je to len klietka vyrobená zo starého úspechu. Klietka, ktorú si sám vytvoril. A zároveň ty sám držíš od nej kľúč. A práve preto vznikol program s názvom Životný kľúč. Nie ako ďalší level výkonu, ale ako priestor, kde sa mení identita. Kde si dovolíš pustiť verziu seba, ktorá ťa kedysi chránila, aby si sa mohol stať tým, kto môže mať všetko, po čom túžiš. Nie pre svet, nie pre uznanie, ale pre seba. A možno práve teraz cítiš, že dozrel čas. Nie na ďalší krok, ale na skok. Skok do toho, čo už nie si, k tomu, kým sa môžeš stať. A to neznamená zradu, to znamená pravdu. Ak si to dopozeral až sem, je dosť možné, že sa ťa to dotklo. A ak áno, potom v popise nájdeš odkaz, ktorý ťa zavedie tam, kde sa netvorí nový plán, ale nový človek. Klikni a vstúp. Nie preto, že to potrebuješ, ale preto, že tvoje nové ja už na teba čaká.